Dobrý deň vo spolok, vítam vás pri ďalšom dieli školy Nordic Walking. Dnes si ukážeme, ako sa chodí na snehu Nordic Walkingovou technikou. Použijeme snežnice, takže povieme si čo to o zimnom Nordic Walkingu. Ako sami vidíte, počasie je nádherné, počkali sme si pár dní, ale oplatilo sa. Perfektné azúro plus x stupňov. Toto máme snežnice. Snežnice sú historicky v zásade stará vec. Využívali sa v minulosti, ale aj v súčasnosti na to, aby sme vedeli chodiť po hlbokom snehu, aby sme sa nezabárali, keďže tá plocha nohy je oveľa väčšia, takže naozaj nezaboríme sa hlboko, iba pár centimetrov. Snežnice majú rôzne výhody, okrem toho, že sa nezaboríme, vieme v podstate robiť perfektnú techniku Nordic Walking. Snežnice sa dajú nastaviť na rôzne veľkosti, od naozaj malých nôh až po tie veľké dospelácké, takže v podstate do rodiny nám možno stačia len jedny snežnice a vieme ich využiť všetci. Úplne jednoducho sa nasúvajú na nohy, ako to sami vidíte, v podstate za pár sekúnd ste v snežniciach. Adrián nám ukáže, ako sa chodí so snežnicami. V podstate je to úplne to isté, ako keď chodíme Nordic Walking po suchu. Horná polovica tela sa nám hýbe, pohyb ide opäť z ramena, vpredu paličky mačkame, vzadu ich púšťame. Zapájajú sa nám všetky svaly, čo je vyše 90% svalov tela, čiže vyše 650 svalov tela. Ako sami vidíte, je to aktívne, pohodlné a ešte navyše aj zábavné. So snežnicami sa dá aj behať, nemusíme len chodiť, takže je to veľký fun.